Čaute, vítam vás u XP mapy, v ktorej získate viac než 500 000 XP. Potom kliknite na lupu vedľa play. Napíšte tam kód, ktorý vám vyskočí na obrazovke. Potom, keď si tam napíšete kód, kliknete Default Parkour, dáte Private Experience a potom dáte play. Niekomu to trvá dlhšie podľa toho, aký máte počítač. Že či silnejší alebo slabší. Teraz počkajte, kým vás to pripojí. Potom podržte Enter, ať startnete hru. Spustí sa vám odpočet 3 sekúnd. Nepôjdete rovno ani na ľavú šipku, ale na pravú dáte emote. Zobrazí sa vám skryté tlačítko a počkáte 900 sekúnd. Potom napíšete tam kód 955. Potom dajte tlačítko Interact. Portne vás to do ďalšej lokácii. Pôjdete do Kept Carp. Potom kliknete na loďku. Pôjdete k ďalším dverám a tam zase kliknete na okno. Pôjdete na horné patro a kliknete na plagát. Potom môžete odísť zo Kept Carp a ísť k vojenskej základni. Kliknite na múrik a potom pôjdete do budovy vojenskej. Kliknete na baťoch. Potom môžete, ale nemusíte, ísť do rohu miestnosti a tam máte ďalšie tlačítko a to vás portne do ďalšej miestnosti. Lokácii. Mne to cca dalo za 10 minút 15, dalo mi to 500 000 XP. Ale keďže to robím už po druhýkrát na video, tá už mi to dáva menej. Nezabudnite na súťaž, ktorú vám dám do popisku videa. Tak sa s vami lúčim. Čaute!